Ahojte a vítajte pri ďalšom videu zo série videí o DaVinci Resolve. Stále sme na Fusion Page. V minulom videu sme si ukázali, ako môžeme ho urobiť takým spôsobom, aby sme mohli meniť jeho dĺžku bez toho, aby nám to rozhádzalo tú animáciu. A dnes si ukážeme, ako takýto vami custom titulok vytvorený si viete prerobiť tak, aby ste ho mali k dispozícii stále tu na Edit Page a nemuseli to stále robiť ako Fusion kompozíciu, prípadne mať tú Fusion kompozíciu v nejakom Powerbine alebo podobne, takže poďme na to. Čo preto musíme spraviť je, že otvoríme si túto Fusion kompozíciu, takto jednoducho to celé označíme, klikneme pravým tlačidlom, zvolíme si Macro, Create Macro a tu musíme ponastavovať nejaké veci. Dáme tomu nejaký názov, napríklad custom title a ďalej si tu nastavíme vlastne všetko, čo budeme chcieť vedieť v inspektor tabe na edit page meniť, čiže napríklad pre ukážku môžeme si zobrať práve tento text a chceme meniť text vlastne, čo je tam napísané. Chceme vedieť meniť font, štýl, farbu, prípadne o alfu, veľkosť a povedzme, že to by nám na teraz stačilo. A máme tu teraz na výber. Možno si to uložiť alebo urobiť aj akože save as group. A medzi tým je dosť podstatný rozdiel, hlavne kvôli tomu, že aby ste si to prípadne v budúcnosti vedeli ešte nejakým spôsobom upravovať. Takže ja to teraz uložím dvomi spôsobmi. Že dáme aj takto, že save aj takto si to odlíšime. Čiže hoci kde si to môžeme uložiť napríklad sem a uložíme si to teda takto, že to je len pomocou funkcie save a takisto si to uložíme aj ako group, aby sme si vedeli ukázať práve ten podstatný rozdiel, ktorý medzi tými je. Keď si otvoríme tú zložku, kde máme tieto naše titulky uložené, tak ich môžeme takto jednoducho zobrať, obidva. Tu v efektoch si otvoríme Templates, ale nepôjdeme do Fusion, ale do Edit, Titles a norma ich tam takýmto spôsobom skopírujeme a vidíme, že nám sem skočili. Čo môžeme spraviť je, preklikneme sa na Edit Page, túto kompošku môžeme otia vyhodiť a vidíme, že máme tu aj ako group aj ako save, obidva, čo sme si uložili. Vidíme, že obidva fungujú úplne rovnako, môžeme ich takisto naťahovať. Jeden aj druhý. Na prvý pohľad na dvári sa na to rovnako. Možno sa pýtate, že teda na čo som to robil a práve preto si to teraz ukážeme. Keď by sme si teraz chceli o, vo Fusione otvoriť. Ešte predtým, jasné, tu v pravo hore vidíte, o, vlastne tie možnosti, ktoré sme zaklikávali, že čo chceme meniť. Čiže vieme meniť ten text na akýkoľvek, vieme meniť typ písma, farbu a veľkosť, čiže to boli tie veci, čo sme tam zaklikávali. Pokiaľ by sme to ale teraz otvorili vo Fusione, tak vidíme, že to tu máme len ako jeden node na ktorom zase môžeme meniť len tie veci, ktoré sme mali vlastne predvolené. Pokiaľ pôjdeme ale a otvoríme vo Fusione práve tento custom title, ktorý sme si uložili ako group a klikneme sa do Fusionu, tak vidíme, že už to tu nemáme ako solo note, ale keď na to dvakrát klikneme, tak nám to otvorí celú tú kompozíciu, tak ako sme ju mali. A na čo je to dobré? hneď vám to ukážem, pokiaľ by sme išli naspäť o, na edit page a ja som na schval práve ten titulok vyrobil s tým zámerom, aby sme si to práve na tomto ukázali. Čiže pokiaľ by sme mali takto, že tam v tom texte, že je to upravené a že máme ten titulok takto dlhší a pôjdeme na začiatok, tak vidíme, že máme tam ten presah, že v rámci tej animácie sme to neposunuli dostatočne doľava mimo obraz a pokiaľ by sme to tak mali urobené aj v v, te, v tomto druhom prípade tak sme nahratí. lebo proste keď aj pôjdeme do Fusionu už to nevieme zeditovať nevieme tu s tým nič robiť samozrejme mohli by sme si z tých ostatných nódov takto vyhodiť von na dá na inspektor práve niektoré z tých hodnú aby sme ich vedeli posúvať ale moj názor je, že lepšie si tieto custom titulky ukroľať práve takto ako group. A vtedy vieme vojsť do fusionu, vieme si zobrať ten transform a jednoducho na tom prvom keyframe a na poslednom si to vieme posunúť tam kam potrebujeme. Vrátime sa nazpäť na edit page a vidíme, že nám to bude fungovať pekne, presne tak, ako potrebujeme. Čiže to je také malé odporúčanie, že keď si budete takto vytvárať nejaké svoje custom titulky, tak si ich ukladajte ako macro group a nielen ako solo macro práve kvôli tomu, aby ste mali možnosť jednoduchšie do toho ešte potom dodatočne vstúpiť a urobiť si nejakú úpravu a poďakujete sa mi za to neskôr. Takže to je na dnes všetko a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!